Áno, ja už u nás vítam pána Michala Kočího. Vítajte v Dámskom klube. Dobrý deň. A pánovi Michalovi som spôsobila radosť, pretože respektíve my v Dámskom klube, pretože prvýkrát videl vianočnú ružu. Asi áno, že áno. Ale už aj viete, ako sa o ňu starať. Už aj viem, samozrejme. Ale vy teraz nie ste tu preto, aby ste nám o vianočnej ruže samozrejme rozprávali. Určite nie, určite nie. A predstavte nám audioknihy. My sme si tak trošku zaspomínali, sme približne rovnaký ročník, ako sme kedysi ako malé deti počúvali rozprávky z plátne. Presne tak. Čiže veľa ľudí si myslí, že audioknihy nepozná. Opak je pravdou. Veľa z nás vlastne vyrastalo na rozprávkach na platniach, či už nám ich púšťali rodičia, alebo sme to koniec koncov zvládli aj sami. Neskôr vlastne audioknihy prechádzali postupne na kazety, neskôr na audio CD-čka alebo MP3 CD-čka. A teraz vlastne ten audioknižný trh zažíva ďalší boom a audioknihy sa už nekupujú na fyzických médiách, ale už sa sťahujú. Si predstavte. Predstavujem. Takže vlastne audiokniha je alternatíva knihy klasickej v tom papierovom prevedení, v papierovej podobe. Presne tak. Aby som mohla audioknihu počúvať, to znamená, aby som mohla počúvať ten text, tak musí to samozrejme niekto narozprávať. Presne tak. Kto? Audioknihy narozprávajú vlastne herci, moderátori, kdokoľvek, kto má hovorenému slovu blízko, kdokoľvek, kto vie tú audioknihu narozprávať pútavo. Je to alternatíva, nie je to konkurencia ku knihám. Niektorí ľudia, ja mám radšej papierovú knihu. Výborne, veď o to ide. Ide o to, aby sme vlastne čítali a tie príbehy nejakým spôsobom prežívali. S audioknihami ich vlastne prežívame ešte viac, lebo ten zážitok je umocnený tým skvelým a famózným výkonom interpreta. Takže asi tak nie. No a kedy je najlepšie vôbec audioknihu počúvať? Vie šetriť náš čas? Ste mi prezradili? Určite. Kým papierovú knihu čítate zvyčajne niekde buď v kľude, alebo niekde, kde máte dobré svetelné podmienky, audiokniha je narozprávaná. To znamená, už nepotrebujete svetlo. Ako vravím, buď ľudia počúvajú z CD-ček, napríklad pri šoferovaní. To znamená, audiokniha je skvelý doplnok k nejakej ďalšej činnosti. To znamená, stiahnete si audioknihu do nejakej aplikácie, cez ktorú počúvate, dáte si ju do mobilu. Zapojíte slúchadka. Ja osobne počúvam. Najlepšie vôbec audioknihu počúvať. Vie šetriť náš čas? Ste mi prezradili? Určite. Kým papierovú knihu čítate zvyčajne niekde buď v kľude, alebo niekde, kde máte dobré svetelné podmienky, audiokniha je narozprávaná. To znamená, už nepotrebujete. Ako som spomínal, pri šoferovaní alebo aj pri cestovaní. Ja som dlhé roky dochádzal vlastne veľa vlakom, takže vo vlaku tiež hodiť si slúchadka. Človek nemusí počúvať, o čom sa bavia spolucestujúci. A pri športovaní kdekoľvek, v kľude doma. Vlastne audioknihu môže mať na CD-čku? Presne tak, môže byť na CD-čku. To je jedna z alternatív a teraz v poslednej dobe vlastne zažíva boom práve to sťahovanie. To znamená, človek si ju legálne obstará v nejakom obchode internetovom a následne si ju vlastne stiahne. A stiahne si ju buď na počítač a počúvajú priamo na počítači, alebo, čo je viac populárne, že si ju stiahne do mobilu. Na to sú špecializované aplikácie. Počúvajú cez mobil, môže si ju nahrať na USB kľúč, môže si ju napáliť. Vlastne výhoda, keď vy chcete si zaobstarať takúto audioknihu, tak bežný postup, ktorý bol doteraz, že si nejakú vyberiete, potom si počkáte, kým vám obchod otvorí, potom si tam pre ňu idete a než si ju donesiete domov, tak ubehne niekedy aj niekoľko dní. No a prečo nevyužiť vlastne nástup rýchleho internetu? To znamená, ja sa večer o 11:00 rozhodnem a 11:05 už počúvam audioknihu. Cez aplikáciu, prostredníctvom aplikácie. Ako dlho trvá, kým si stiahnem knihu prostredníctvom aplikácie? Presne tak. Je to veľmi rýchle. Výhoda, ktorú by som rád spomenul, teda, že počúvať môžete začať, ako náhle sám stiahne už drobná časť, čiže kým trvárs celé stiahnutie trvá povedzme 20-30 minút, niekedy 10, záleží od dĺžky audioknihy, tak počúvať môžete rádovo po sekundách, hej, že vy si zvolíte, že si tú audioknihu chcete stiahnuť, za chvíľu vám ukáže, prvý súbor je stiahnutý, počúvať,
A idete. A už aj môžem počúvať. Tak, samozrejme, sťahujeme legálne, to sťahujeme musíme zdôrazniť. Sťahujeme legálne, už vlastne je tá ponuka, dá sa legálne ísť a zaobstarať si audioknihu a to vlastne podporujeme. Dobre, a teraz ma niečo preruší, musím ísť, ja neviem, upratovať, umyť riad. Zapamätá si tá aplikácia presne to miesto, kde som skončila? Zapamätá si ho úplne presne. To je vlastne výhoda. Audioknihy nie sú len tradičná beletria. Audioknihy je kopec audioknih, ktoré vás vlastne učia cudzí jazyk alebo vás učia niečo iné. Čokoľvek, možno nejaké zručnosti. A preto je úplne bežné, že jeden poslucháč má rozpočúvaných aj niekoľko audiokníh. A tie aplikácie vám vlastne pomáhajú v tom, že vy niektorú dopočúvate, treba si prepnete na druhú, alebo akýmkoľvek spôsobom si to chcete vlastne manažovať. A tá aplikácia vás nikdy nesklame a vždy vás vlastne vráti presne tam, kde ste skončili. Takže je to veľmi jednoduché a o tom to celé je. Je to jednoduché, preto je to populárne. A keď ste spomenuli tie jazyky, tak v akých jazykoch sú dostupné audioknihy? Tak najväčšia ponuka, ktorá asi si zaujíma ľudí na Slovensku, sú audioknihy české a slovenské. Ten pomer je bohužiaľ momentálne väčší v prospech českých audiokníh, čo ale nám Slovákom, pevne verím, absolútne nevadí. Vydávajú sa aj slovenské knihy, napríklad takéto, Jedz a behaj, obehaní a podobne. Rozprávky predpokladá. Rozprávky samozrejme, tie populárne žánre kopíru viac menej tie papierové knihy. Čiže keď v papierových knihách je nejaký bestseller, detektívka, trebárs Jo Nesbo píše skvelé detektívky, tak to potom vychádza ako audioknihy. Takže ten výber je naozaj docela široký. Ale aj ten výber toho človeka, ktorý to vlastne celé prerozpráva však? Ste mi vraveli, že vlastne prebieha istý konkurs? Presne tak. Čiže sú vydavatelia, ktorí vyberajú toho interpreta na základe nejakých charakteristík. Presne trebárs ten Jo Nesbo, tam ten hlavný detektív Harry Hooley je proste tvrďák, tak vydavateľ hneď som zjavila tá predsa, že Hinek Čermák, toto je proste on a skúsi sa s ním nahrať nejaká kapitola a keď to funguje, tak to funguje. Na niektoré iné audioknihy sú konkurzy a potom vlastne vybere sa presne ten najlepší, lebo samozrejme nie každý herec vám dokáže plynule načiť tej audioknihy. Predstavme si, dajme tomu 10-15 hodín. A to zase nie je úplne každý má taký skvelý hlas, že by dokázal udržať pozornosť poslucháča celých 10-15 hodín, čiže samozrejme nejaké výberové konanie. Jasné. A ešte nám prosím povedzte, ako vlastne prebieha také nahrávanie audioknihy? Je to komplikovaný proces? Je to samozrejme časovo náročný proces a samozrejme finančne, ale celé to prebieha veľmi jednoducho. Vybere sa interpret, jeden alebo niekoľko. Tie audioknihy sú nahraté niektoré aj viac hlasovo. A potom sa to nahráva klasicky v štúdiu. Niektorí vydavatelia nahrávajú aj s režisérom, to znamená, je tam režisér, niektoré tie diela sa skúšajú, treba z Národní třída. Je to audiokniha, ktorá má asi 3 alebo 3,5 hodiny a to nahrávanie trvalo približne mesiac, lebo je to proste, bolo to skúšané naozaj ako nejaká divadelná hra. Niektoré, to funguje u niektorých tak, že si interpret vlastne prečíta knihu, spraví si do nej vlastne značky, kde má spomaliť, kde má zrýchliť a potom sa to vlastne profesionálne v štúdiu nahrá. Keď je to nahraté, tak samozrejme ešte to musí prejsť nejakým masteringom, prečisťovaním, až sa to vo finále sfinalizuje. Samozrejme, interpret sa mýli, niekde sa to nastriháva, robia sa opravky do nahrávky. Asi tak skrátke. Dobre, Michal, veľmi pekne vám ďakujeme. Ja musím povedať, že som zástancom klasickej knihy, ale ako ste tak vraveli teraz, tak naozaj môžem využiť počúvanie knihy, to znamená čítanie knihy. Napríklad keď šoférujem a využívam ten čas pre seba tak, ako chcem. Presne tak, je to činnosť, ktorá niekoho možno baví šoferovanie, ale je to každý deň, keď dochádzate 30 minút do práce, 30 minút z práce. Ale v takom vlaku hodinu by som zase čítala asi klasickú knihu, je to ale možné. Audiokniha určite. Ďakujeme veľmi pekne. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Vianočnú rúžu ste nepoznali. Nepoznal som. Ale hračky určite poznáte z detstva. To si pamätáte ako aj ja na tie platne. A teraz sa pokúsime zistiť, akým spôsobom vybrať správnu hračku pre naše deti.